Čaute, tu je Snakes a vitajte pri videu s názvom Logika v kreslených a animovaných filmoch. V roku 2016 nám štúdio Disney tak ako zvyčajne prinieslo ďalší skvelý animovaný film, ktorý nesie názov Vaiana, legenda o oceáne. V tomto muzikálovom filme sa tak ako zvyčajne pozrieme na 20 príkladov hlúpej logiky. Keďže YouTube zrušilo pridávanie anket do videí, tak o ďalší film si môžete zahlasovať na mojom profile v sekcii Komunita. Poďme sa ale spoločne pozrieť na hlúpu logiku. Dej filmu sa odohráva približne pred 2000 rokmi, no chrup starej mamy je snehovo biely a bez kazov, ako u hollywoodskej hviezdy. Aby ste vedeli, kokosový orech dokáže otvoriť aj 50-kilové dievča holými rukami. Tieto gejzery sa zapínajú na pohybový senzor? Videli ste už niekedy toto súhvezdie? Ja napríklad nie. Ako vedela Vaiana, kadiaľ sa má cez deň plaviť, ak na oblohe nebolo vidno hviezdy? A pritom sa v živote sama neplavila. Za to, aká búrka bola v noci, jej loďka obstála v perfektnom stave. Akože vážne si chcela Vaiana vyvaliť obrovský balvan ramenom? Povedzte mi, čo jedol celých 1000 rokov Maui na takom pustom ostrove? Táto socha môže vážiť tak 3 až 4 tony a podstavu má veľkú cca 2 metre v priemere. Tak ako je možné, že 50-kilová slečna prevráti nohami celú sochu? Ak oceán Vaiane stále pomáha, viď príklad s veslom, tak ako jej pomohol v tejto situácii v 20. minúte filmu, kde sa skoro utopila? Inak ako vie oceán a taktiež aj Vaiana, ako sa robí high five, keď historicky prvý high five pochádza z roku 1977. Objímanie sa s duchom. No comment. V poslednej chvíli zachytí kohút kameň pri kolízii na bariérových ostrovoch, ktoré ho predtým zatvorila do úložného priestoru loďky. Čo dodať? Čudujem sa, že prasiatko ešte žije, keďže im na ostrove dochádzali zásoby jedla. Mušľa, ktorú nechala Vaiana ako malé batoľa na brehu oceánu, našla presne na tom istom mieste od cca 18 rokov na to a nič sa na nej za tie roky nezmenilo. Na záver, ak sa vám video páčilo, tak lajkujte, komentujte, zdieľajte. Ja sa s vami lúčim, majte sa pekne a čaute.